Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som chcel spraviť reklamu e-shopu silnemagnety.sk, kde vlastne majú najsilnejšie magnety, rýchle doručené a nízke ceny. Odkaz link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi. Ja by som veľmi chcel takýto magnet, len nemám na to a zadarmo mi nikto taký magnet nedá. Chcel by som veľmi zistiť, čo sa skrýva v hlbinách vo Vajnoroch. Vo Vajnorskom jazere. Mám tam záhradu a rád by som vyskúšal tento magnetic fishing. Na YouTube som videl veľa videí a dosť ma to zaujalo. Nemám na to a zadarmo mi nikto taký magnet nedá. Tento magnet je do 94 kg plus ochranný kúzel a lano 15 metrové. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz, ktorý je pod videom. Je to fakt zaujímavý magnet. Teraz mi poslali z jedného e-shopu pár vecí za takéto video na YouTube. V hodnote 40 eur. Len málo kedy sa stane, že mi niekto niečo posle. A posledné mi poslali dron v hodnote 48 eur. Odtedy mi nikto nič neposlal, ale mi poďakovali za video. Majú tú cenu ze 26,90 z DPH. Viac než 10 kusov skladom. Tak vám vrelo odporúčam magnety pre magnet fishing, lovenie, chytanie s magnetom z jazier, z rybníkov, zo studní a podobne, na chytanie pokladov. Ja by som veľmi chcel zistiť, čo je vo Vajnorskom jazere na dne. Viem, že sa s tým dajú vyťahovať aj rybárske návnady, ako sú woblere, twistre, kremitka, olovka, háčiky a podobne. Nemám na to a v súťažiach sa mi nedarí. A zadarmo mi pochybujem, že niekto dá. Tuto sú ze neodymové magnety, valce, kvádre, kočky, prstené. V Magnet Fishing Set Junior sa potesíte šikovnému magnetu 94 kg, ochrannému kuzelu, silnému 15 metrovému dlhému lanu. Ochranné rukavice treba, to vidíte, že aj bicykel sa dá vyloviť. Úlovky nájdené s magnetom. Videl som na YouTube veľa videí, kde vytiahli bicykle, dokonca kosačku. Takéto tyče seliaké. Toto sú aj rukavice. Alebo takýto oceľový hák. Tak vám vrelo odporúčam. Aj keď ja z týchto videí nič nemám. Málokedy. A zadarmo mi nikto takéto niečo neposle. Ale chcem spraviť reklamu e-shopu silnemagnety.sk. Tak vám vrelo odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Ale nájdete tam aj kontaktné údaje, na ktoré sa môžete ozvať e-shopu. Tak ešte raz vám ďakujem a odporúčam kliknúť na odkaz, ktorý je pod videom. Tak nech sa vám teda darí, držte sa a nech a všetko dobré, ahojte, čaute.